Babci, poďte, pýtam medzi nami Bardejovské rybunkári. Mám povedať, že to ste akože pri Matici Slovenskej? Sú pri Matici Slovenskej, neznám, či to je dobre, či plano. Možno je to na chválu, možno na spásu. Takže nech sa páči, chlapi, predstavte sa sami. Pozdravujeme milovníkov folklóru s rigónkou. Predstavujeme sa ako bardejovskí rigónkári, teda matičný klub rigónkárov pri vlastnom pracovisku Matice Slovenskej v Bardejove. Sme z hornej, strednej Topole, teda z horného Šariša. Chcem vám zahrať niekoľko našich skladieb, ktoré častejšie ako iné interpretujeme medzi ľuďmi pri rôznych príležitostiach. Oh,
Thank you.
Odvežem pšeničku do morovaného mýla. I opýtame, že
Keď mladšie chlopi, tak už všetci si všetok uzbíralo na Božkane. Poď ku mne, poď ku mne. Sačinka, jak sa volá? Miška. Poď ku mne, poď tu. Raz ako starého bačíkovi prize. A to tá staršia kočičko prize. Dáš tu. Všetko sa bojí. Dobre. Poď ku mne. Najvypatráme fotogenicky. Chceš dať co povedz, jest teraz? Nie. Ani toto, co budeme robiť, co budeme robiť teraz, Dani? Nie. Ja našepkám, že spoločne sme sa dostali ku tej dlho očakávanej chvíli, že Ferko Lizák pokersti CD-čko a my všetko, co sme tu hovorili, budeme mať zadarmo po jednom CD-čku. Toto nás teší najväcej. A za to som sa volal, že by ty si dostala CD-čko, ty si mala. Znáte, co znamená kerscenie? Kerscenie to je prvšia veľká robota, cožko zrobiť. Potom je veľká robota, že radovať, piť, sešiče. A najväcej, možno neznam, či se raduje, či smúci kerstný otec, bo kerstný otec má najväčšie vydávky. Kresný, zdá sa dobre, že musí priniesť krížmo u našej avary. Po slovensky je to asi výbava. Výbava, výbavičku, takže kto chce byť kresný odsek, nech sa páči, príďte, viem, že na pražňu nemôžete prísť. Bo vyvolám. Vyvolám takého, vyvoláme takého. Keho? Samo pečne zavolajme oca. Otec, no hýbaj, otec. Verko, hýbaj. Ja to všetko spáchal, ale ako ší otcom na isto. Na istom, no. Nie vlastne. Nie chcem si žiadneho remesla dotknúť, ale keď sa zletí tvojho šandára jednej hlavy, že slúchaj tu, sú ešte glubšie ľudze, jak my. A kto? No tavari, kúkaj tu, ja som jednu prespal, máme decko, a krev na skúšku od zostal mi brali z palca. Takže... Ferku, ty si s čím robí toto? S čím si robí toto CD-čko? S vlásom. Ako? S čím? S vlásom. S vlásom, no tak možno i s vlásom sa dá. Dobre, otca máme, dziecko máme. Dziecko máme, či to niečo kresný. Vnúčka máme, kresný otec, keho pasujeme za kresného otca? Pán Roháľ. Pán Roháľ. Poďte ku nám. Vy ste tu o balku zúmace? Ale možno to poviem, že pán Roháľ je
výborného vydavateľstva, vydavateľa, ktoré toto CD-čko vyprodukovalo. Vítajte, pán Rohaj, u nás. Takže, chcete byť krstným otcom? Rohaj. Chcem, ale. Na to, jak... Sabotáž? Nie. Ako, takže na to, že jaké všetky úskalia, jaká námaha a možno aj aké výdavky boli spojené s tým, ako zo strany pána Rohaja je dosť vešelý na to, že je krestný a budem muša troška. My vešelia to normálne, ale on... Ja som si na to zvykol. Ako čo? No, že treba placiť. Placiť či doplaciť? Aj. Dobre, nebudeme trápiť pána Rohaja. Takže mne sa páči, keď pán krestný za co chce povedať zesku tému vzniknulému zesku, což je narozilo. To je ono. Nie robíme skúšku odcovstva. Je tam naše logo. Ježiško, logo. To, a dobre. No. Mne sa páči, povedzte niečo. Tak to je mi to podľa. Nebude pískať. Vážení kultúrni priatelia, folklór, pískam. Pán František Lizák je človek, ktorý je pracovitý, usilovný, zábavný, usmievavý, ale predovšetkým má rád folklór. Vy, ktorí ho poznáte, určite mi dáte za pravdu, že rád spieva, rád hrá na hilgonku, nož a teda zabava okolo seba ľudí. Jeho manželka ho v jeho koničku podporuje. Musím ale prezradiť, že ich 4 dcery ušili na Františka takú v úvodzovkách habaďuru. Zakúpili otcovi darčekový poukaz v našej firme Videorohaľ na nahrávanie svojho profilového CD-čka. Slovo dalo slovo. A CD-čko je vlastne natočené, vyrobené a je už tu na pri nás. František si pozval do štúdia ešte aj hosti. Dceru, ktorá momentálne tu nie je, ospravedlňujeme ju, Alžbeta Lizáková, je v Taliansku. Prosíme Tibora Bachledu, ak tu je, nech sa k nám pridá, tak v kucíku je. On je v podstate učeň, alebo nazveme ho Juhas. Dobre som povedal, neviem. No a netier Marianka, alebo Mária Lizáková. Nedá mi, aby som nezacitoval jednu vetu z tohto darčekového poukazu, ale túto vetu sme dali aj na CD-čko. Počúvajme všetci. Milý náš otecko, tvoje 4 dcery ti vyslovujú vďaku za lásku, trpezlivosť, výchovu a starostlivosť, ktorú si im venoval, a spolu s mamkou ti želajú ešte veľa umeleckých úspechov. Krstiť. Ja by som ešte, ak môžem trošičku do toho vstúpiť. Dajme cisárovi, co je cisárové, Bohu, čo je Božie. A keď tu máme Lukáša, máme farára tu. Že by taký že by tu pustil. Kde je Lukáš? Aj tu? No. Však ako, my krstíme, ale nedávajú bacha.
druhý jej dával pozor, či je správne. Však o tom to je ten zatiaľ, celý proces prebieha správne. Zatiaľ správne. Zatiaľ všetko správne. Takže, mne sa páči, krstný otec, kto podíva, farár by mal, Ferko by mal, ja tu už toto neznám, do cirkevné veci neznám. František bude trímať CDčko, otvorí ho tak, že by všetké videli, že je tam, budem prekladať po slovensky radšej. Začíname teda krst CDčka. Po novom sa už nehovorí krst CDčka, vraví sa, že je to uvedenie CDčka do života. Budem ho krstiť nie 40% vodkou, nie 52% slivovicou, ale budem ho krstiť 100% žincicou. Mám len dva ruky. Ďakujem asistentovi. Krstím toto CDčko v mene hudobného vydavateľstva Videorohaľ. Neškoda. Krstím toto CDčko v mene Františka Lizáka a všetkých umelcov, ktorí sa na tomto CDčku podieľali. A nakoniec krstím ho v mene všetkých vás prítomných. Spoločne mu dávame meno Buroľ Jose Buroľ. Preloží? Buroľ Jose Buroľ. Môže tak. Zaželajme spoločne tomuto CDčku jeho dobrý štart do života. Nech robí dobré meno. Miel. Buď zeme rezac. Nech robí teda dobré meno nielen Františkovi Lizákovi, jeho rodine a umelcom, ktorí sa podielali na tomto CDčku, ale nech robí radosť aj, alebo teda dobré meno aj celému okresu Stropkov a ďaleko, ďaleko za jeho hranicami. Myslím si, že som nespomenul celý svet, teda nech sa nesie toto CDčko po celom svete, aj tom svete internetovom, mnohí z nás vedia, čo to je. V závere mi dovolte, ja budem zasčí, otec, v závere mi dovolte ešte poďakovať všetkým umelcom za ich umelecké výkony, zaželať im do ďalšieho života veľa umeleckých úspechov a vraví sa do roka pro roka, že by sme že mali na co cešiť. Teraz nasleduje krajanie torty, Redovi Buze. To z polystyrenu. Týmto považujem akt uvedenia CDčka do života za ukončený. Ďakujem vám, dúfam, že dostanem chutnávku z tejto torty. To dúfame všetci, lebo ako to nie je len o krstnom, originálnom, ten perší kresný. Na východze, neviem, či vy to poznáte v vašom regióne, nezeši, sú ďalšie kresnové, ten dud kresný. Dud kresný, dud komoter, a to sme všetké, teda všetké na hostinu by mali byť pozvané. To je dudkové, všetké dudkové.
Takže Ferko vám zahrá možno peršu, možno ešte nejaké z toho CD-čka. Nech sa páči, Ferko. Očka, ty mám kvoj Stefana, Alička, ty mám kvoj Ivana, a Gambočka len kvotov, čo ťa budú.
Vypaj po ne, pôjdeš do rodziny. Dievčatá aj dušické, no to dobré. Dievčatá, chlapci.
A toto, co máte, buďte to presne ešte nejakú nič. To nie ešte nejakú. A toto? To nie kúra, krce. Dobre, nech sa páči.
Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Berkovi Lisakovi, teraz je technická informácia taká, že CDčko, toto krásne, nádherné, poliate zo Žinčicu, už práve polievajú i ďalšie tam, takže môžete sa sebe kúpiť vonka, cena, ja neznam, keď je tam, ale je tam. Každý jedno bude poliate zo Žinčicu. A teraz ďakujem pekne, že ste vydržali doteraz, že sa nám podarilo spoločne tak dojsť do tohto momentu a v mene organizátorov pozývame, či chcete pozvať sám? Tak ja by som v prvom rade tiež chcel poďakovať na záver tohto pásma všetkým učinkujúcim, všetkám merali cestu z blízkej zdroje. Alebo tak toto bude lepšie? Takže ešte raz veľa vďaka za to, že ste merali cestu z blízka alebo z ďaleka. Mali ste možnosť vidieť, že aj náš kraj, a verím, že týmto sme položili pevné základy do budúcna. Takže srdečná vďaka ešte raz. Ešte mi pripadá taká milá povinnosť. Samozrejme, týmto nám pomaly, ale isto oficiálna časť končí. Ale tak ako býva zvykom, kde niečo končí, niečo iné začína, takže nám začne neoficiálna časť. A samozrejme, dole na prízemí sa podáva chutný guláš. A pozývam vás využiť aj občerstvenie. A samozrejme, heligonkári, ako mi bolo povedané, majú veľmi radi hudbu, takže určite niekto z nich bude mať ešte chuť si zahrať a zaspievať, takže verím, že tu vytvoríme trošku priestor a zabava bude pokračovať. Do nekonečná, na koniec, ako není, zatvára sa nie, nie sú. Takže takto akurát v pondelok do práce. A ešte jedna vec, samozrejme, veľké vďaka patrí moderátorovi programu, pánu Semanovi. Ďakujeme. Úplne na záver, vrajím všetci, ktorí ste zaplatili lístky, dostali ste aj lístoček na guláš. Kto je tu na čierno, tak má len dve možnosti, ísť domov, alebo ísť zakúpiť lístok. Ale keď pôjde kúpiť lístek, tak znajú, že tu bol na čierno, tak teraz sa sa vyberie. Takže ďakujem pekne ešte raz a do roka, pro roka, takže minimálne, alebo teda najnieskôr po roku sa stretneme opäť. Majte sa pekne.